Tribina otримана на сербскім язику, а о основанню Руського народного просвітного друštva у словіях, які тоді панували, і пошлітках основання того нашого першого національного друštva беседували доктор Janko Ramač, доктор Ďura Hardy i Ďura Laťak. Mali sme náhodu dosť krásnej publiky povedať sa práve o tým, jak snované Ruské národné prosvітне društvo, a dúfam, že i toto povedz vážne, co ono robilo, jak počalo robiť, co robilo, jak dielovalo i za mňa najvážnejšie, co zrobilo, odnosno co toto, co ono zrobilo, co ostalo jak jakaž tirváca vrednosť. To okrem neohľadnúce na snovatelnú schádzku, na jednu časť jej pririchtovania, to je uslovia, u jakých pririchtovanie ceklo i jak nastala, jak še zišli delegáti do Nového Sadu i priniesli odluku o snovanju Ruského národného prosvітного društva. Jakož mi istoričare, naš sud snujeme na istorijnih dokumentoh i probovali smo povjazati i velike narodne sobranje, to je Skupštinu prizjedinjenja, za tiž Rusnaci vžali učas, ZOS snovateljno Skadskog Ruskого narodного prosvітного društva, gdje še Rusnaci po prvi raz konstituovali jak jedna uzreta zajednica. Zavod za kulturu vojvođanskih Rusnacoh mal naiste veljku čest organizovati jednu veljku značnu tribinu i vistavu z nahodi istoričnici Ruskого narodного prosvітного društva. Milo nam že Teľo veľo ľudze še odvolali, že še interesujú za tú našu organizáciu, ktorá bola praktično fundament formovanju i rozvoju našej zajednici tu na tých prostoroch. Tribina u Ečegu bola len jedna z manifestácií, za ktorú označená ročnica snovania prosvity. Už slідujúca bude u prostorioch Zavoda za kultúru vojvoďanských Rusnacoch 22. septembra i to u formy robotní za dzeci.